Tomáš Čerhatý a toto tu je Sara Timuľáková, predsedníčka školského parlamentu. Dobre, takže vlastne, aké boli napríklad tvoje nápady? Tak medzi moje najlepšie nápady patril ako večer v škole pre tých starších, ako je 2. stupeň, potom zlepšiť ako tie obedy v jedálni alebo celkovo tie dlhé rady, potom, že by každý mesiac, raz do mesiaca by bol nejaký ten kvíz medzi triedami ročníkové, kvízy, ktoré by v podstate by sa vyskúšali o tom, čo vedia. Poďme, že ideme sa pozrieť k tým kvízom. Ako by si to chcela uskutočniť? No tak, ja by som chcela, aby to bolo v podstate nejaký ten medzi poslednými dňami mesiaca a v podstate, že by napríklad piatácké triedy sú 2 a napríklad 5. aby si pripravila nejaké otázky v rámci nejakého predmetu, napríklad slovenčiny pre 5. B. A 5. B by si v podstate by sa skúšali navzájom potom. Takže vlastne by sa triedy v daných ročníkoch by si pripravili kvízy a chodili ku iným triedam v ich ročníku. Áno, nejak tak. Ako by si chcela vyriešiť napríklad tie obedy? Pretože pri obedoch je to dosť ťažké vyriešiť. Áno, tak ja som mala v tom volebnom programe konkrétne regále na tácky. Momentálne obedy ešte úplne riešiť nemôžem, musím chvíľu ešte počkať do 2. polroku, ale ako v rámci školského parlamentu riešime to, že by sa triedy išli niektoré skôr na obedy, že by išli napríklad po 4. hodine, potom by mali 30-minútovú prestávku, tú obednú, a išli by znova na vyučovanie. Ako by vlastne fungovali tie regále? Lebo keď si predstavíme regále, môžeme si predstaviť, jak sú napríklad v Auparku a takých veciach, kde proste položíš tacku a potom to niekto príde, ale môže byť aj iné možnosti. No tak my sme sa konkrétne o tom ešte úplne nerozprávali, lebo riešime iné veci, ale zatiaľ z toho, čo sme sa rozprávali, tak tie ako sú napríklad v Auparku, že by sa niekde nejaká celá tá stena by bola len v regále a potom by tie kuchárky alebo nejaké pani upratovačky by potom prišli a odnesli im to dovnútra. A nebola by to väčšia práca pre tie kuchárky kvôli tomu, že oni by museli to priniesť, všetko vybrať a roztriediť a vlastne by to možno niekedy zabralo aj viac času, ako keď stojíme v tých radách? No, možno niekedy aj áno, ale možno práve, že niekedy to aj ukráti ten čas. Hovorila si, že by si chcela uskutočniť večer v škole. Ako by si to vlastne zrobila? Pretože vieme, ako sa správa 2. stupeň. No tak ja by som to určite rozdelila na 2 skupiny, pravdepodobne 5., 6. ročník a 7., 8. a 9., lebo väčšinou stále, keď sú nejaké aktivity, tak je to takto delené a potom by už s nimi boli triedni učitelia alebo tak. A ja som v rámci toho večera v škole som plánovala aj nejaký ten kino večer, že v podstate bolo by to v spoločenskej a tam by sa to už nejako premietal by sa tam film a tak ďalej. Nemyslíš si, že keď to rozdeliš na 2 skupiny, nebude tých detí veľa, pretože vlastne si vezmi, že aj keď teraz sú tie noci v škole, tak je to iba vlastne 1. stupeň a to sú iba prváci. No tak ja si to nemyslím, pretože keď sú napríklad plesy alebo nejaké, že sa ide niekde vonku niekam, tak stále je to takto delené a zatiaľ sa to zvláda. Ale vezmi si, že pri plesoch si tam iba povedzme, že 2 alebo 3 hodiny a vlastne je to iba o hudbe a takých veciach, ale tamto vlastne musíš vymyslieť pre každú triedu aktivity, musíš poriadne rozdeliť, aby nebolo v veľkých skupinách a všetko, čo by bolo dosť ťažšie ako napríklad taký ples. No, ono to nie je taký večer v škole ako moji prváci, ono to je kino večer, ale ono by to nezačínalo okolo tej, ja neviem, okolo 4., ale až okolo tej 6. a končilo by to okolo tej 9. večer. A ono to nie je taký klasický večer v škole, ako to majú prváci, ale bolo by to kino večer, ako na začiatok. Potom sme rozmýšľali aj o nejakej takej tej talentovej show a potom ešte nejakú tú diskotéku alebo niečo.
Dobre, a pri tom kine, kde by sa to vlastne uskutočnilo a ako by to vlastne fungovalo? Tak ja by som to chcela v spoločenskej, pretože to je tá najväčšia miestnosť a je tam aj ten projektor a vieme tam premietať. A ono by, keďže sú to stoličky a na stoličkách by sa tak dlho asi nechcelo sedieť, tak by som to dala, že nech si donesú napríklad nejaký podsedák alebo nejaký vankúš alebo nejak tak. A to by sa prehralo počte iba jeden film, alebo by sa prehralo viac? Tak ja som to chcela 4-krát do roka, takže na jeden večer jeden film. A ako by sa rozhodovalo o filme, lebo keď máte toľko žiakov, tak vlastne nie každému sa bude páčiť jeden film. Tak ja som rozmyslela nad nejakou anketou, alebo že keďže napríklad sú to na ten 5. a 6. ročník, sú to dokopy 5 tried, že by som napríklad na každý deň na jednu rannú komunitu by som išla do jednej triedy, ďalší deň do ďalšej a tam by som im dala nejaké hlasovanie alebo nejak tak. Takže ty by si to zrobila počas školy a nie napríklad, že by si poprosila niekoho učiteľa alebo zastupkyňu, že by to človek poslala anketu na EduPage. Tak ja by som to spravila, že v škole sama, pretože tie ankety si, kebyže to pošle napríklad pani zastupkyňa, tak nie každý si môže všimnúť, alebo možno nie každý piatak má telefón, alebo že si to nevšíma, nepozerajú EduPage možno. A ako by si napríklad uskutočnila tie talentové show? O čo by tam išlo? No tak to by som sa spojila ešte s jednou z parlamentu a ona mala to aj vo volebnom programe a keďže ja som mala ten večer v škole, sme to chceli spolu spojiť a proste, že každý napríklad, keď niekto pekne spieva a chcel by sa predviesť, tak by si vybral nejakú pesničku, my by sme ho vyzvali na pódium a on by nám zaspieval. A nemyslíš si, že by to vlastne tam nikto nešiel kvôli tomu, že by sa cítili čojem trápne, kebyže sa im niečo nepodarí alebo nejaké také iné veci? Tak ja si to nemyslím, pretože ako je na 1. stupni, tak v angličtine, čo sa spievajú pesničky, tak ja som tam aj bola a je tam celkom dosť veľa detí, takže si myslím, že keď to je v hocičom inom, že nie len v spievaní, tak to nebude problém. OK, tak poďme sa vrátiť ku tvojmu volebnú programu. Ako dlho si ho vymýšľala? No tak ja som už minulý rok v podstate, keď som bola už v parlamente, tak som sa pýtala, či môžem byť aj ja ako kandidovať na predsedu školy, lenže ešte som bola len piatačka, takže som ešte nemohla. Takže som to ešte minulý rok nerobila, ale už minulý rok som vedela, čo tam chcem mať. Takže tento rok som to už len napísala, dala som to do svojho volebného programu. A pomáhal ti niekto s tým volebným programom? Alebo si ho robila úplne sama? No, ja som tam dala hlavne veci, ktoré som ja chcela, ale potom som to ukazovala aj mamke a ona mi keď už tak s niečím pomohla. A keď najprv si rozmýšľala ešte na niečím, čo si tam potom nedala, lebo ti to prišlo potom blbé? Áno, mala som tam, lebo ja už veľmi dlho, aj viacerí chceli skrinky na miesto šatní, lenže ono to je finančná záležitosť a myslím, že kebyže to treba pre každého žiaka jednu skrinku, tak by to vyšlo veľmi draho, takže myslím si, že zatiaľ to meniť netreba. A zatiaľ na niečím, odkedy si v parlamente rozmýšľať na niečím, čo by si ešte chcela uskutočniť, alebo to je všetko, na čím zatiaľ si rozmýšľala? Tak zatiaľ som nad ničím ďalším nerozmýšľala, keďže my tam iba zatiaľ tam spisujeme všetkých volebné programy a venujeme sa každému bodu postupne. Keď si prezidentkou školského parlamentu, zmenilo ti to nejak život? Zatiaľ až tak nie úplne, len keď už máme stretnutie, tak za mnou chodia, že kedy a či máme vôbec. Niekedy to je len tak, že otravné, lebo vedia, že to keď je, takže to napíšem, ale stále za mnou niekedy prídu, ale inak to je v pohode. A ty sa niekedy pripravuješ aj doma na parlament, alebo vôbec? Tak zatiaľ sme ho ešte mali možno len 5 krát, takže zatiaľ som sa ešte úplne nepripravovala. Až teraz máme ďalšie až v januári, až vtedy sa začneme, lebo sme boli na pohovore s pani riaditeľkou, ona nám povedala, čo je reálne a nereálne a teraz už podľa toho sa ideme riadiť ďalej. A čo vlastne sa v tom parlamente rieši? Tak momentálne sme začali obedmi, ale tie pani riaditeľka povedala, že tie zatiaľ my meniť nemôžeme, lebo sa to zatiaľ nedá. A ďalej už riešime, rozpisujeme naše volebné programy.
a povedala vám niečo už pani riaditeľka, čo by sa reálne aj dalo? Áno, v podstate všetci, čo mali vo volebnom programe, všetko by sa dalo uskutočniť, okrem tých obedov. A ja ďakujem Sarete Muliakovej za rozhovor a želám veľa šťastia do budúcna. A ja veľmi pekne ďakujem.